boli včera v Novej Dubnici a sme zažili taký krásny zážitok, teda dva. Prvý bol, ešte sme neprišli ani na tú besedu. A taká pani, plus minus okolo 40, od 40 do 50, neprináleží mi hodnotiť vek dám, no ale približne takto, a myslím si, že som povedal aj tak. Áno, trafil si sa. Trafil som sa možno aj nižšie. No a ak sme tak už vchádzali, ona nemala ani spoločnosť s tou besedou a ona hovorí, vy ste Novodubniča? My sa tak pozreli teraz, traja sme nevedeli, že Ježiš, vy ste Novodubničan, lebo nie, toto není možné, vy ste naozaj taký zaujímavý. Vy mi pripomínate, no veď vy ste celý Jamrich. To bola prvá šokujúca informácia. To ja neviem, ako k tomuto prišli, ale sme nevedeli teraz, ktorý sa s tým Jamrichom viacej takto. Treba podotknúť, že dáma bola pod vplyvom určitých látok, dalo by sa tak, povedať. Dobre, no ale bolo to zaujímavé. Bolo to zaujímavé, pripadali už aj hviezdy. Nás poznávajú, ona nás poznávala zrejme v nejakom Matrixe svojom. A druhá, podobne Matrixová záležitosť, teraz to vyzerá, ako keby Nová Dubnica bola nejaké alkoholické mesto. Bola, keď sme končili sme besedu, ale bolo to takto ako v plnom prúde, sme rozprávali s ľuďmi, bolo to plné opäť. A prišiel ku stolu taký tiež, by som povedal, mierne motivovaný človek, ale možno viac ako bežne bývajú ľudia motivovaní. Viac unavený ako motivovaný. A tak mal kombináciu, bol unavený z tej motivácie. A prišiel a hovorí, takto si dal čelo, oprel si ho o mňa. Bola prvá vec, hovorím si, že fíha, že mal by som akože trošku sa krotiť s tými aj duchovnými prejavmi, ale teda zažil som to teplo. Potom som zažil aj tú vodku, ktorá zneušla. A bolo, že informácia, že Tibor, a hovoril mi predtým o Bohu niečo ešte tak z diaľky stále, a povedal, tak Dubničan bol, povedal, Tibor, Boha jeho, ja si pred Tibor normálne klakujem. Ale bolo to také blbé, lebo potom zaspal ešte na stole na tých časopisy sme chceli spod neho vysúvať, nedalo sa, knihy som tam mal nejaké, tak snáď mi to tam nechali ešte. Tak nič, len to také, že či si už teraz... Ako, ja dúfam, že nezaspia naši diváci teraz, áno, pri tomto, čo teraz sa... Myslím, že nie, tak ja spustíš nejakú zase gulometnú palbu. Tak počuli sme, v akom politickom mediálnom prostredí žijeme, keď tu bol na úvod taký prehľad určitých udalostí. A keďže Zema vedie o tom, že demaskuje to, o čom sa nás snažia presviečať, ako v hlavnom mediálnom prúde, teda po slovensky povedané mainstream, tak ukážkou toho, o čom všetkom nás chcú presviečať, je prípad poľského bývalého ministra zahraničných vecí Sikorského, ktorý je dnes predsedom dolnej komory poľského parlamentu a dokonca bol navrhovaný, bol jeden z kandidátov na šéfa európskej diplomácie. No a tento človek, svojrázny to politik, vyhlásil, že on s Tuskom v 2008, bývalý poľský premiér, ktorý vlastne teraz bude vlastne európskym prezidentom Donald Tusk, povedal, že oni sa vraj s Putinom rozprávali o tom, že im Putin navrhoval rozdeliť si Ukrajinu medzi Polsko áno, a Rusko. Čiže evokovalo to staré časy, keď sa dohadovali Molotov a Ribbentrop, Stalina, Hitlera, delili si takto Polsko a v podstate navádzalo to tú atmosféru, že Hitler, Putin, niečo podobné, to spojenie, ktoré sa používa Hitler v tej demagogii a propagande a tak ďalej, že v podstate chcel to isté, deliť si Ukrajinu s Polskom ako na tento spôsob. A napokon z toho vyšlo, že Sikorský to poskytol takéto vyjadrenie pre americký časopis Politico a vyšlo z toho to, že nebolo to tak úplne, on zistil, že tára, človek v tomto postavení si dovolí ako... A vyšlo to vo všetkých agentúrach, bolo to vo verejnoprávnom rozhlase, všade sme sa dozvedeli, a tento Putin, čo navrhuje deliť si krajiny, už sme tu znovu, jak to bolo v 39. a podobne. No a tento Sikorský sa spamätal a vyhlásil, že zle boli interpretované jeho slova. No ale ten novinár, ktorý s ním robil rozhovor, tvrdil, že presne takto to povedal, čo teda konštatoval. Na to sa priznal aj Donald Tusk, že žiadna taká debata nebola s Putinom, malo ísť o stretnutie v Moskve, potom už Sikorský tvrdil, nebolo to v Moskve, bolo to v tom istom roku, ale bolo to v Bukurešti na samite NATO. No a napokon povedal, že mu zlyhala pamäť, že asi to skutočne tak nebolo. No tak tento súdny človek, ktorý je zle interpretovaný a zlyháva mu pamäť, to mal byť šéf európskej diplomácie a presvedčal svet teda o tom,
že čo sa ako s Putinom, o čom sa bavili. No a keďže táto informácia nejako neprešla, hoci všade zarezonovala, tak samozrejme druhá strana tvrdí, že bohužiaľ ako nejak zlyháva propagandisticky, lebo stále pribúda ľudí, keď si pozriete aj diskusie na webových stránkach a rôznych serveroch, ktorí pochybujú o tej oficiálnej propagande, napriek tomu, že sú obviňovaní, že ste proruskí a platení Rusmi a tak ďalej. To znamená, že keď neuznávate tú tendenciu bruselsko-washingtonskú, automaticky ste ruský agent, nemôžete mať iný názor, nejaký vlastný názor alebo kritický na túto sféru. No a samozrejme, že tá druhá strana nie je s tým spokojná, že nemá ten informačný monopol a neveria im tak ľudia, ako by mali veriť na tých 99%, tak najnovšie spustil im jeden nový televízny projekt, ktorý má sídlo v Prahe a vo Washingtone. Nazýva sa to Aktuálny čas, nastajašie vremia v ruštine a má vysielať zatiaľ len pol hodinu pre Ukrajinu, Moldavsko, Gruzínsko, čiže tých, ktorých treba dostať do EÚ a do NATO a potom aj v samotnom Rusku, s takou tendenciou, že budú vysielať aj 24 hodín, ale čo je zaujímavé, zatiaľ čo oni vyčítajú, že tá druhá strana šíri propagandu, v tomto projekte ide Rádio Slobodná Európa a Hlas Ameriky a to všetko je platené americkou vládou. No a títo predstavitelia tejto televíznej stanice alebo televízneho projektu tvrdia, že oni nebudú propaganda za peniaze americkej vlády, pochopiteľne. Nebudú oni propaganda, ale oni budú slušná žurnalistika. Takže slušná žurnalistika je to, keď ako sa správnym smerom zameráte a obhajujete len bruselské požiadavky a washingtonské a ste kritickí k Číne, k Rusku a ku komukoľvek, na koho sa ukáže, že toto je teda náš nepriateľ demokracie. No a čo sa týka tohto súperenia, lebo samozrejme nemusíme byť nadšenci druhej strany, že ruské stanice, ako napríklad Russia Today, to je svätá pravda, tam nie je o čom pochybovať a podobne, ale oni tvrdia, teda táto západná strana, a hlavne také organizácie, ako je NED alebo NET, to je Nadácia pre demokraciu. Je to organizácia americká, ktorá je samozrejme financovaná takisto, je to súkromná nadácia, ale je financovaná z peňazí daňových poplatníkov cez americký kongres a Freedom House. A zaujímavé, že tieto dve organizácie sú pri každej farebnej revolúcii, vždy v zahraničí sú nasadení, podnecujú tými svojimi aktivitami zmeny vlád, aby tie vlády boli poslušné a vyhovovali ich transatlantickým záujmom. No oni sa sťažujú, že tá propaganda je teda veľmi silná, že sa podarilo ten vplyv rozšíriť a sťažujú sa, že existuje Russia Today, CCTV, to je čínska televízia, vysielajú vo viacerých jazykoch, majú spravodajcov a štáby po celom svete. No a tvrdia samozrejme, že to je len propaganda a lži, pretože je to protiamerické a protizápadné. Tak to je zvláštne uvažovanie, že ako náhle to nie je proamerické a prozápadné, tak je to sama lož a klamstvo. Zatiaľ, čo oni šíria len pravdu a osvetu. A v tomto ponímaní, teda médií, ja môžem povedať osobnú skúsenosť, v poriadku. Nemusí byť všade Russia Today, nemusí byť CCTV a nemusí byť všade BBC a CNN. Ale ja mám skúsenosť vlastnú z televízie, kde som pracoval 17 rokov a tí vedúci vydania, ktorí vlastne rozhodujú, čo vy večer vidíte na obrazovke, pretože zostavujú ten scenár a z neho vyhadzujú, čo bude, čo nebude a aký obsah to bude mať, tí majú pred sebou BBC a CNN, pokiaľ ide o zahraničnú politiku a čo tam povedia je svätá pravda. To je normálne kazateľnica z tých dvoch staníc a toho sa pridržiavajú a takto to je presne agentúra Reuters. Takže čo bráni tomu? Nemať propagandu a mať takisto, jak CNN, BBC zapnuté, tak aj Russia Today, CCTV a rôzne iné zdroje. A potom sa môžeme naťahovať, čo je propaganda, čo zodpovedá realite a čo nezodpovedá realite. No a v tej súvislosti uvediem, zaznelo to tu, valdajský prejav Vladimíra Putina. Ja len poukážem na to, že takisto mám svoje novinárske skúsenosti z toho, že v predchádzajúcom režime, kde sa mi podarilo ešte rok fungovať, takže som spoznal aj vtedajšiu mediálnu scénu s rovnakými problémami ako túto trhovo-liberálnu. Keď mal Gorbačov prejav, tak to muselo byť kompletne v novinách. Pravda, to bol taký veľký rozmer, že ste zakryli celé okno tým rozmerom, obrovské noviny. A to keď si maloval, sa zišlo zase. Áno, vtedy sa zišlo, no. Takže malo to aj praktické využitie, okrem tej propagandy a ideológie, ktorá vtedy bola červená, dnes modrá, no ale to už sú zase ďalšie veci. No a jednoducho, keď bol Gorbačov prejav, tak tam musel byť celý. A keď boli menšie noviny, tak sa muselo urobiť z toho taký výcud alebo nejaký výťah a musela tam byť podstata a zaberalo to tiež celú stranu novín, ale menších. Potom zase prišla iná doba, čo všetko povedal Havel, bolo všade. A v televízii som zažil, keď Obama mal k stave únie prejav, tak
sa to vysielalo na obed, popoludní, večer, v nočných správach a takisto podstatné myšlienky tam museli byť a ešte spravodajca z USA a tak ďalej, čiže všetko dôležité veci, ktoré my ako verejnosť musíme poznať. Ale Putinova valdajská reč, keďže samozrejme je to štváč expanzionista a chce obnoviť sovietskú ríšu a ja neviem čo všetko a vyvoláva vojnu samozrejme v celom svete pomaly, začína to v Európe. Takže pri valdajskej reči tu sme počuli základné body, ale nejak sa jej nevenovala pozornosť, že sa tam zišlo 200 odborníkov z 25 krajín a zaoberali sa situáciou nielen v Rusku, ale v rámci geospektra alebo geostratégie a geopolitiky, čo je podstatné, takisto ako Spojené štáty, Rusko, Čína, to sú tie veľmoci, ktoré zohrávajú dôležitú úlohu. A nevenovalo sa tomu pozornosť. A povedzme si prečo, čo tam také, hoci sme počuli tie základné body, aby som vytiahol jednu základnú vec, keď tam Putin teda hovorí o tom, že vytvoriť nejaký model integrácie euroazijskej, čo je vlastne protipol európskej integrácie, a tá je u nás nespochybniteľná, kde by sa zachovala identita tých jednotlivých krajín, aj politická subjektivita. No a to v tých podmienkach centralizácie jednotná Európa, potom to ide ďalej, jednotný svet a jeden svetový poriadok, tak je to nejaký protipol, ktorý nie je v tom duchu, ktorý máme všetci uznávať. Takže to je veľmi podozrivá myšlienka, nevhodná myšlienka, nehovoriac o tom, že kritizuje multikulturalizmus, vyzýva k tomu, aby sa zachovala identita týchto krajín a bola postavená na spolupráci, ale je tam jedna veľmi zaujímavá myšlienka, že svetové mocnosti by mali mať medzi sebou dohody a určité záväzky, lebo ináč nastane svetová anarchia. A to sú presne tie prevraty, pseudorevolúcie pripravované na dosadenie takých vlád, ktoré budú predávať celý trh a národné bohatstvo kdesi vonku a zahraničným záujmovým skupinám. To sú tie vojny, konflikty a podobne. Čiže toto by bolo také zabezpečenie toho, aby nebola táto anarchia, ale tieto mocnosti by v rámci tých dohôd a záväzkov spolupracovali. A takisto poukázal na jednu vec, že ten, kto chce unipolárny svet, a vieme, kto chce unipolárny svet, v mene teda ako demokracie, prosperity a zabezpečenia práv, tak tento chce unipolárny svet, vlastne chce svet vazalov a chce hrať vodcovskú úlohu, tak chce svet tyranie. No a to už sú nebezpečné myšlienky, ale porovnajme si ich. Henry Kissinger, tieňová eminencia, šedá eminencia americkej politiky, bol ministrom zahraničných vecí už v 70. rokoch a bol poradcom pre otázky národnej bezpečnosti, vydal takú knihu, najnovšiu, Obnova svetového poriadku. A tam teda tvrdí, že a má teda opodstatnenie čo tvrdiť, pretože je v tých najvyšších kruhoch a aj tieňových, ako je Bilderberg, trilaterálna komisia a tieto spolky, ktoré sú v pozadí, tak tvrdí, že to je najchaotickejšia doba, akú zažil a konštatuje, že Európa vlastne už svetu nevládne, tak prostredníctvom britského impéria a rôznych tých krajín, Španielska, Holandska a tak ďalej, vládla možno do 45. potom nastúpili Američania, konštatuje, že už ani americká svetovláda nie je to, čo bývalo a stráca svoje pozície, ale treba si uvedomiť, že bez Spojených štátov, pretože to sa týka ich bezprostredne, nie je možné vytvoriť nový systém. No a to predsa úplne ladí s tým, čo hovorí Putin. Áno, mocnosti, my sa medzi sebou dohodneme, stanovíme si dohody, záväzky a tak ďalej, aby ten svet teda neprepadal do toho chaosu. A to samozrejme nie je s vyradením Spojených štátov, pretože tá koncepcia, že buď vyhrajú Spojené štáty, alebo vyhrá Rusko, alebo Čína a tak ďalej, to povede ku konfliktu a môže to stiahnuť celý svet do nejakého obrovského nešťastia. Ale tie vyrovnané sily, ten ani nie systémovo, ako to bolo voľakedy, západ, východ a železná opona medzi tým, ale niekomu vyhovuje ten západný liberalizmus, neoliberalizmus v ekonomike, niekomu vyhovuje úplne iný prístup ekonomický a aj politický. A to by malo byť v rovnováhe. Čiže zaujímavé, že aj Kissinger, aj Putin, keby mal niekto záujem z tých politických špičiek, tak by sa mohli na niečom takomto dohodnúť a ako takto by mohol nejak ten svet fungovať, ale on nemá tak fungovať. Má byť ten jeden hegemon, má byť ten jeden vodca a má byť ten unipolárny svet. A kto ho presadzuje? No, kto má asi 135 až 150 krajinách základne po celom svete, v mene mieru, pochopiteľne. No a odtiaľ to by sa dalo, aj praktická rada je na tom, ako by sa to dalo aj ináč riešiť. Malala Yousafzajová, ktorá dostala Nobelovú cenu za mier, teraz dostala aj medailu slobody, to je vysoké americké vyznamenanie, vo Filadelfii sa udeľuje, dostala aj Havel, aj Bush, no myslím si, že Yousafzajová si viac zaslúži. Ale povedala tam takú myšlienku, odkázala Obamovi, že namiesto toho, čo posiela zbrane do všelijakých krajín, mal by posielať učiteľov a knihy.
Tak stačilo by aj z tohto vychádzať, že hovorí to síce nie dieťa, študentka, ktorá bola myslím postrelená. Postrelená bola, áno, príslušníkom Talibánu. V konflikte s Pakistánom. V Pakistáne, áno, prežila to, ani sa nevedelo, či prežije. Prežila úspešne, vytvára teda kampaň a pôsobí na to, aby ľudia boli vzdelávaní, samozrejme v oblasti vzdelávania a žien, čo sa týka moslimského sveta, ale celkovo vzdelávania. Ale ide o ten odkaz, že to by bolo riešenie, nie posielať dróny. Už predtým, keď mala tiež jedno ocenenie, tak tvrdila, že neposiela všade dróny. Obáva, že to nie je riešenie, to mu povie tínedžerka. Ale tak geostrategovia majú iné predstavy, čo treba všade kade posielať. Tak na druhej strane, pokiaľ by to vzdelávanie bolo na úrovni také, ako sa chcelo zaviesť v Iraku prostredníctvom Paula Bremera, tak by to bolo asi dosť veľká. To je zase ďalšie vzdelávanie, ako má. Lebo tam by potom prišlo ku ťažkej, možno že ešte ťažšej negramotnosti, podobne ako koľko negramotných je v Spojených štátoch. A akým spôsobom, aká úroveň potom treba aj povedať. Systém vzdelávania už je zase ďalšia otázka. Spojených štátov, podobne ako v zdravotníctve. Takže ako je to s tým vývozom, čo sa vyváža do zahraničia? K tomu sa, to máme hneď tu za hranicami, Ukrajina. Teraz tam boli prezidentské voľby a neviem, či učebnice alebo nejaké vzdelávacie programy, ale v prvom rade sa tam vyvážalo a podporovalo násilie, keď to bolo na Euromajdane. A samozrejme, že sú tam aj súkromné bezpečnostné americké armády alebo služby, spomínaný Blackwater, ale dnes sa už volajú Academy, a Greystone a tak ďalej, ktorí tam slúžia, neonacisti z celej Európy a rôzne skupiny. Takéto, ktoré tam bojujú, čiže toto sa vyváža a podporuje a ospravedlňuje, ale zaujímavé je, že oni si všimli vlastne v tej svojej propagande, aké sily propagujú a, alebo podporujú a tá druhá strana im to vyčítala. Tak hovoríte o demokracii, hovoríte o nejakých princípoch a podporujete tam ultraextremistické živly a s ideológiou genocidnou a podobne. Tak keď skončili voľby a vyhral teda Jaceňuk a Porošenko, a so svojimi reformami a podobne, tak vyšli bombastické titulky, že pozrite sa, Ukrajinci si nevybrali fašistov, ale vybrali si reformy. To je síce pekné, najsilnejšie strany sú skutočne blok Porošenkov a ľudový front Jaceňukov. A má byť koaličná dohoda, kto teda bude v koaličnej vláde. Ale do parlamentu, okrem tých 10%, ktoré mala teda opozičný blok, a to bola tá proruská strana, ktorú zvolilo 10% ľudí. Uvedome si, že na Ukrajine volilo 54% ľudí. Tak povedzme si, že polovica. A z tej polovice 10% teda nevolilo tú cestu EÚ a NATO a tú prozápadnú, takže nám ostáva nejakých 40%. A v tých 40% tam okrem tohto Porošenka a Jaceňuka je Sloboda, je radikálna strana a Svoj pomoc. A zaujímavé je, že vo všetkých týchto stranách kandidovali dôstojníci alebo dokonca aj veliteľ práporov, taký povestný prápor je Donbas, to sú tí dobrovoľníci, ktorí chodia bojovať za jednotnú Ukrajinu a demokratickú Ukrajinu do východnej časti krajiny a tam zabíjajú, znásilňujú, plienia, kradnú, rabujú a čistia civilistov etnicky. Takže títo predstavitelia kandidujú do parlamentu, budú sedieť v parlamente a budú prijímať reformy a rozhodovať o osude Ukrajiny. To sú teda tí reformátori. Len zaujímavé je, že západným médiám, alebo a to je západným aj našim teda v tomto okruhu, transatlantickom, prekáža strašne, keď je v Európskom parlamente niekto z UKIP, teda z britskej strany za nezávislosť Veľkej Británie, lebo to sú extrémisti a sú proti Európskej únii. Je tam niekto z hnutia Národný front, Marie Le Penovej, to sú tiež extrémisti. O Jobiku si môžeme myslieť tiež svoje, majú aj gardu a tak ďalej, ale ešte nikde nebojovali a nikoho nezabíjali. Hoci to môže mať vo svojej ideológii a tiež sú v Európskom parlamente, to prekáža týmto našim ochrancom demokratických hodnot, ale že v ukrajinskom parlamente budú sedieť ľudia, ktorí už zabíjali v mene určitej ideológie, sú extrémisticky naladení, sú to vlastne ďalej ako, to nie sú ukrajinskí vlastenci, to sú ukrajinskí šovinisti, ktorí nenávidia každého, kto nie je Ukrajinec, jeden je Moskal, druhý je zase, sú tam Maďari, sú tam Rusini a tak ďalej, Poliaci, všetkých jednoducho čistá jednotná Ukrajina. No a takí ľudia budú sedieť v ukrajinskom parlamente a budú prijímať zákony alebo ich budú podporovať. A aký vývoj môže byť ďalej na Ukrajine, keď v podstate to rozdelenie zostalo naďalej? Porošenko so svojím plánom obdivuhodným na rok 2020 má takú perspektívu, že do roku 2020 bude európska životná úroveň na Ukrajine a budú členom EÚ. No tak členom EÚ je aj Bulharsko a Rumunsko a sú v katastrofálnom stave.
A životná úroveň, keď sa pamätáte, ktorí ste skôr narodení, keď nám v 89. hovorili, že západnú životnú úroveň tak do 5 rokov. 10, ježiš, to boli skeptici. A keď niekto povedal, že 15, tak ako išli ho pomaly linčovať. No a prešlo 25 rokov a jasné, to 1% a tí, ktorí vytunelovali a sprivatizovali, tí majú západnú životnú úroveň. Ale koľko je to z celkového obyvateľstva? Takže toto im Porošenko slúbi. Ja ceňu im takisto slúbi, ak budú všetky proeurópske strany a čakajú krásne európske zajtrajšky a členstvo v NATO a podobne. Plus tam teda sedia títo extrémisti, šovinisti a tak ďalej. A východ Ukrajiny na to v živote nepristúpi, pochopiteľne to obyvateľstvo, ktoré tam je, tí budú mať teraz voľby v novembri. Takže Ukrajina zostáva rozdelená a akú má perspektívu ako jednotnej krajiny, ktorá niekam bude smerovať. Čiže ten vývoj aj týmito voľbami sa vlastne vôbec nezmenil, sa zakonzervoval a ten konflikt vlastne pretrváva, ale samozrejme na vine je Rusko, ktoré tam podnecuje konflikt a nikto iný. No a okrem toho, že tam teda pôsobia na tom území extrémisti a je teda násilie a zbrane rozhodujú a tak ďalej, tak sme sa dozvedeli od britského premiéra Camerona, že rovnako ako extrémisti násilní, ktorí bojujú so zbraňami, sú aj ľudia, ktorí extrémne myslia. A tí extrémne mysliaci ľudia, to sú samozrejme konšpirátori. A on to porovnal, že Islamský štát, a ako aj hnutie, aj samotná tá štruktúra, to je rovnaký teror a nebezpečenstvo ako nenásilní konšpirační teoretici. No a tí nenásilní konšpirační teoretici, to by sme boli asi všetci, pretože asi máte pochybnosti o určitých udalostiach, a on to aj povedal, kto pochybuje o 11. septembri, kto pochybuje o tom, a prečo došlo k atentátom v Londýne, v metre a tak ďalej, do akej miery to bolo pripravované, zabezpečené, kto zlyhal a tak ďalej. Čiže akékoľvek pochybnosti o oficiálnych teóriách, to je samozrejme nenásilný konšpiračný teoretik a to sú rovnako extrémisti a treba proti ním bojovať. Takže tak sme sa dozvedeli, ako proti každému už vlastne treba bojovať, kto nemá to správne uvažovanie. A čo je správne uvažovanie, to sa tiež dozvedáme z médií, napríklad aj od týchto vedúcich vydaní z verejnoprávnej televízie a médií, ktorí cenzurujú a určujú, čo je správna línia a čo nie je správna línia. No ale proti polom takéhoto nazerania na svet a takejto propagandy sú aj ľudia, ktorí u nás nie sú veľmi spomínaní na serveroch, alternatívnych stránkach a tak ďalej, ale určite ich väčšie neuvidíte na správach Markízy alebo Jojky alebo RTVS alebo v novinách mienkotvorných alebo s vysokým nákladom, ktorí potvrdzujú, že tzv. Konšpiračné teórie, skôr by som povedal pochybnosti o tom, čo nám vnúcuje vládnúca elita, jej prisluhovači a oficiálne médiá. Udo Ufkote je novinár, ktorý pôsobil, to bol editor vo Frankfurter Allgemeine Zeitung, ktorý teraz vydal knihu Kúpení novinári, a kde opisuje sám vlastný príklad, ako bol zneužívaný CIA a BND, samozrejme, že nie násilím, ako sa to šikovne robí, platené cesty, platené náklady, zoznamovanie, kontakty so zaujímavými ľuďmi. A skončilo to tak, že pod jeho menom písali články agenti CIA a nemeckej tajnej služby BND a vytvárali tú propagandu, ktorú potrebovali. Nesmel napríklad písať o tom, keď bol v iracko-iránskej vojne, to bolo v 80. rokoch, kde bol použitý aj plyn, a plyn v tom boji, ktorý samozrejme priniesol veľa obetí, dodávali Nemci. Keď už ten Saddam Hussein, ten hrozný diktátor, čo všetko napáchal, ale Američania si s ním podávali vtedy ruky, lebo bojoval proti Iránu. Tak Nemci majú s plynom dosť veľa skúsenosti. No, tak to je skúsenosť, samozrejme. Takže ho dodávali aj Saddamovi Husseinovi. On bol teda aj zasiahnutý, tento novinár, veď mal z toho aj následky zdravotné, aj má. A o tom sa nemohlo verejne písať, ale teraz píše o tom, ako sa to šikovne robí, ako sú kúpení novinári, tajné služby, veľké peniaze, vplyvné lobistické skupiny, ako ovplyvňujú médiá a čo sa my cez médiá dozvedáme. No a samozrejme, že túto odvahu nabral po týchto skúsenostiach, keď povedal vlastne, pretože systém vždy vydiera týchto ľudí, že ich vydiera ekonomicky, alebo cez rodinu, pokiaľ chcete, aby vašim deťom sa darilo, vašej rodine, aby ste nemali problémy, tak takéto nátlaky sa dejú, ale on nemá teda deti, ako povedal, jemu to môže byť jedno, pretože nemá deti, mal už 3 infarkty za sebou a že už veľa rokov na tomto svete nebude. Tak je to trošku cynické, ale na základe toho povedal, že nebojí sa, preto tieto veci zverejnil a aplikoval to aj na súčasnosť, keď povedal, pozrite sa na Ukrajinu, niekto za oponou, ale nie za našou túto zemavek, ale za oponou diania, pripravuje vojnu proti Rusku a novinári si už dali na hlavy,
bojové prílby. Čiže už hecujú tú atmosféru, ako treba ísť do konfliktu. Julian Assange predtým vlastne povedal, že novinári sú, no tí, ktorých sa to týka, a tí, že žiaľ drvivá väčšina, sú vojnoví zločinci a vojnoví štváči, pretože ospravedlňujú tie konflikty, chodia s tými vojakmi do tých konfliktov, ospravedlňujú tie zásahy a tak ďalej, spracovávajú verejnú mienku. Takže to sú tie vojenské helmy, ktoré prílby, ktoré už majú tí novinári na hlavách, a Udo Ufko o tom teda takto píše. Čiže tento, o ňom nevieme. Tento autor, prepáč, mal aj jednu knihu, ktorá vyšla u nás, mal ich viacero, myslím, ktoré vyšli, ale ja mám takú, že Vojna v temnotách, Vojna v temnotách sa to napísal aj to už. Tiež celkom zaujímavé. No a keď hovoríš o tých novinároch, tak mi teraz napadol taký ten obraz, keď sa ešte, keď bola vojna v Iraku v 2003, tak to bolo také sexy, ako by povedal izraelský veľvyslanec na to, keď sme sa ho pýtali teda niektoré skutočnosti na pohode, ohľadne teda Gazy. A odviedol našu pozornosť smerom na Sýriu, ale že toto už, keď nás nezaujíma, že to už není také sexy ako tá Palestína, tak zaujímavý výraz na takéto problémy. A tí novinári, ak sa pamätáš, tak vždycky si tak sa tak postavili, tak chrabro a za nimi vybuchovali tie bomby a všetky tie nálože, áno, také tie efektné, veľmi efektné zelenkavé svetielka, informovali práve o tom, čo sa tam deje a čo tam prebieha, aby naozaj mala tá verejnosť pocit, že sú vťahnutí priamo teda pred kamery a že majú pocit, že sú naozaj, že sledujú tú vojnu z blízkosti. Problém je, že nikdy neukazovali práve to, čo sa deje, potom ako tá efektná zelenkavá žiara nad Bagdadom alebo kdekoľvek inde pohasne. Podobne ako sa, teraz mi napadá, sústredujú, niektorí ste možno zaznamenali na internete, niektorí Izraelčania, keď sa začína bombardovať Gaza, tak tiež si spravia taký piknik a sledujú, že ako to tam vybuchuje. Takisto samozrejme nevidia zblízka, že čo sa tam deje, akým spôsobom tie bomby a čo spôsobujú. Ale toto by asi mali v televízii potom tiež vysielať. Raz sa, myslím, jeden novinár o to pokúsil pri vojne vo Vietname a ukazoval tam, ako zapalujú americkí vojaci v nejaké osady vietnamské a potom z toho naozaj bolo jeden z momentov, ktorý spôsobil teda aj tie masové protesty vo Vietname. To len taká odbočka. Takže sú aj takíto novinári, nie tí, sú aj kúpiteľní, nekúpiteľní, ale väčšinou teda žiaľ Bohu, ja som sa tomu tiež venoval a je to ten termín prestitútia, mal som s ním žiaľ bohaté skúsenosti. Ale je tu napríklad ďalšia zaujímavá osoba, ktorá tiež, ale už nemôže byť podľa Camerona nebezpečná, pretože už je po smrti. Je to novinárka Serena Šimová, Američanka libanonského pôvodu, teraz nedávno zahynula, ktorá pôsobila na sírsko-tureckej hranici pre iránsku televíziu Press TV. Samozrejme, keby pre CNN a BBC, tak o nej vieme. Ale vzhľadom na to, čo odhaľovala, zistila totiž to, že cez tú turecko-sírsku hranicu sa dostávajú tí spomínaní extrémisti, ktorí tam bojujú za islamský štát, s podporou Turecka a dokonca v nákladných autách medzinárodných humanitárnych organizácií. A keďže toto odhalila, mala kontakty a hovorila o tom, informovala o tom, čo sa tam deje, vyhrážala sa aj turecká tajná služba a teraz nedávno, to sú asi 2 týždne, do jej automobilu narazilo nákladné auto, vodiči zmizli a zahynula teda Serena Šimová. S tým teda, že to bola náhoda, to bola nešťastná náhoda, ale aj s tým, že turecká tajná polícia práve používa takéto metódy na odstraňovanie neprajníkov svojich cez prostredníctvom takýchto nehôd automobilových s nákladnými autami. Takže to je tiež novinárka, ktorú vôbec netreba spomínať, ani o nič nejde, pretože nejaké konšpirácie si tam vymýšľala. Ja sme mali kúpiť nejakú liasku do redakcie. Tak už je neskoro teraz, ale to sú ľudia, ktorí nie sú kúpení, a ktorí teda skutočne informujú a nie sú to konšpirácie, len sú to odlišné informácie, ktoré nevyhovujú tej oficiálnej propagande. A do tretice, takisto novinár bol šéfom pobočky Reuters v Iraku počas vojny, McGregor Marshall sa volá, a ten tiež vyšiel s týmto teda už počase a trápili asi výčitky svedomia, ako zakrývali zločiny amerických vojakov, sexuálne obťažovanie, násilie a tak ďalej. A velil, teda mal tam svoj štáb s Reuterom, dokonca aj členov tohto štábu a z domáceho obyvateľstva napadali americkí vojaci, sexuálne obťažovali. O ničom takom nesmel písať, všetko to museli zatajovať. Teraz vlastne hovorí, že to, čo robili, bola katastrofa, pretože zatajovali skutočné udalosti, čo sa naozaj v Iraku deje. A keď o tom aj chcel v rámci agentúry Reuters
veľmi renomovanej a tiež ktorú cenzúry naši teda hlavnoprúdovi veľmi obľubujú. A keď aj chcel niečo také napísať, tak tí vedúci vydania na neho tlačili, že musí mať jednoznačné dôkazy, spochybňovali každý dôkaz, keď chcel niečo uviesť a jednoducho tieto veci sa nedávali. Takže to je obraz napríklad troch novinárov, ktorí ponúkajú niečo úplne iné, o ktorých sa my nedozrieme. Pochopiteľne, že nikto netvrdí, že napríklad ruskí vojaci v Čečensku alebo v Afganistane nepáchali rôzne zverstvá a veci a tak ďalej, ale to sa zverejní, na to sa upozorní, ale na druhú stranu sa neupozorní. Prečo? V tom by malo byť to spravodajstvo vyvážené. No a už keď chceme teda mať vyvážené spravodajstvo a vedieť skutočne aj pozadie udalosti a podobne, a prejdeme, môžeme prejsť do Maďarska, kde je určitá motivácia, povedal by som, že aj pre ostatných ľudí v susedných krajinách, keď vláda príjme rozhodnutie, ktoré vlastne nie je v prospech väčšiny obyvateľov, a keď si tu vždy poviem, že my skonštatujeme, že aký je ten stav, ale dajte nejaký návod, nejaké riešenie, no tak riešenie momentálne bolo v Maďarsku, keď boli demonstrácie proti zdaneniu internetu. Čo je veľmi svojrázne zdaniť internet, pochopiteľne to vyvolalo veľkú nevôľu. Bola prvá demonstrácia, kde bolo nejakých 10 tisíc ľudí, teraz 100 tisíc a plánuje sa ďalšia a vlastne celá Budapešť a po Budapešti aj 10 ďalších miest bolo na nohách, kde prišli ľudia teda demonstrovať proti Orbánovi s tým, že čo to má znamenať zdaniť internet a podobne s takýmito návrhmi, s ktorými prišla vláda a údajne Orbán sám osobne. To je ako tá časť, ktorá by mohla byť pozitívna. Vláda príjme nejaký nezmysel, tak sa ide do ulic, vyvíja sa nátlak, je demonstrácia pred stranickým sídlom danej vlády, z ktorej je teda tá vláda, z ktorej strany je pred parlamentom a podobne, ulica hrubá, obyvateľstvo dáva najavo nespokojnosť. A parlament sa tým musí zaoberať a takisto aj v tomto maďarskom prípade zmiernili niektoré veci s tým teda, že to zdanenie internetu bude mať určitý strop, tým, že sa to týka poskytovateľov internetu, ale na zákazníkoch bude prijatý taký zákon, aby sa to neprejavilo v cenách pre zákazníkov a podobne. Ale ešte stále to nie je riešenie a ľudia teda požadujú, aby ten zákon bol zrušený. Ale je tu jeden zaujímavý faktor, alebo by som povedal nebezpečný faktor, keď aj ľudia začnú protestovať, zorganizujú sa a teda idú proti určitému nezmyslu, hneď je tu niekto, kto sa snaží tieto revolúcie využiť na spôsob farebných revolúcií a dosadiť si tam svojich ľudí, ktorým vôbec nepríde do úvahy nejaké záujmy daného národa alebo daného štátu, ale budú presadzovať niečo iné. A tu sa objavil tento prvok aj v týchto maďarských protestoch, je to síce proti Orbánovi, na druhej strane si povedzme 100 tisíc ľudí, niekoľko 10 tisíc ľudí až 100 tisíc ľudí, ale zase podľa demokratických princípov Orbán už vyhral tretie voľby za sebou. Vyhral parlamentné tak, že majú väčšinu, ústavnú väčšinu, čiže môžu si meniť ústavu, prijímať zákony, aké chcú. Vyhral voľby do Európskeho parlamentu ako Fidesz, tá jeho strana, a vyhral teraz komunálne voľby. Takisto si môžeme povedať, volilo nejakých 44% Maďarov, polovička národa. No, ale výsledok je takýto. Takže určite má tú spoločenskú podporu. Teraz si vlastne poštval určitú časť ľudí, čo môže vedieť, je takisto k rozkolu spoločnosti. Tí, ktorí sú Orbánovci za Fidesz a podobne, tí, ktorí sú proti, to môže teda rozorvať túto krajinu zvnútra. Ale chcel som upozorniť na ten faktor, keď začali tie demonstrácie, zrazu tam bol Charge d'affaires, good friend, pekné meno má dobrý priateľ, ale dobrý priateľ, pochybujem, že Maďarská alebo vie, koho je dobrý priateľ. Charge d'affaires americký a už bol v tých demonstráciách, už sa tam zúčastňoval, pripomína to Euromaidan, kde okamžite nabehli títo západní politici, pretože keď sledujete vývoj, alebo aj keď nie, no problém s Maďarskom je ten, že Maďarsko má dobré vzťahy s Ruskom, odmieta sankcie, jadrovú elektrárňu chce stavať s Rusmi, je za plynovod Južný prúd, South Stream, ktorý by išiel cez Maďarsko a to nie je v prospech západu. Takisto odmieta sankcie a je kritický k západnej politike a kritizuje liberálny systém. To všetko je nepriateľné pre západ, preto je tlak na Maďarsko, preto je spochybňovaný Orbán a tak ďalej. Takže nechýba tam charge d'affaires a potom, jasné, že týka sa to teda internetu, ale bývalá podpredsednička Európskej komisie, keďže teraz od 1. novembra sa menia, čiže tá, ktorá bola doteraz, a má na starosti digitálnu techniku a tieto záležitosti, tá dokonca odkázala Maďarom, aby teda demonstrovali, to by bolo všetko pozitívne. A samozrejme, už sa tam prejavili tie prvky, keď bola prvá demonstrácia, vtrhli do budovy Fidesu a zavesili tam zástavy Európskej únie.
teraz opäť pred parlamentom, keď bola demonstrácia, opäť zástavy Európskej únie a vyzerá to, ako dobre protestujeme proti vláde a pod rúškom Európskej únie, čo je, zase pripomína Euromaidan, kde okamžite už bol Barroso, Nulandová, čiže americkí zástupcovia, európski zástupcovia a náramne tú revolúciu podporovali. Je zaujímavé, že nepodporujú iné veci, keď bolo Okupuj Wall Street, keď to bolo v Amerike, keď v Latinskej Amerike chcú krajiny suverénne a nezávisle rozhodovať bez amerických nadnárodných koncernov a ich neoliberálneho ekonomického vplyvu, tam nechodia podporovať, ale tu automaticky sa už zapájajú a podnecujú tú atmosféru, aby bola ešte viac konfliktná, ako v mene nejakých európskych hodnot. A to je práve, na tom by som povedal, to je ten moment, že aj keď sa ľudia postavia proti vlastnej vláde, alebo tej vláde, ktorá neplní úlohy, ktoré má, je tu to riziko, že existujú sily, ktoré sa tvária veľmi priateľsky a dokážu využiť ten potenciál na presadenie svojich záujmov. Takže v tom je to poučenie, že áno, protestovať, uplatňovať vlastnú aktivitu, nenechať si nanúcovať nezmysly, ktoré vyhovujú napríklad určitej časti domácej elity, ale zase na druhej strane nenechať sa zneužiť na určité ciele. Tak ako dopadol Euromaidan, ako dopadla Ukrajina, že to skončilo občianskou vojnou, obrovským zadlžením, pomocou Medzinárodného menového fondu a síce tá krásna perspektíva, že v roku 2020, dúfam, že všetci dožijeme a vtedy si porovnáme ukrajinské príjmy, že budú mať európsku životnú úroveň už vtedy. Dúfajme, že Porošenko nesklame a to dodrží. Ale takáto predstava, že pod zastavenie Európskej únie a s americkým charge d'affaires sa robí úspešná revolúcia, ktorá je v prospech krajiny a v prospech väčšinou občanov, dovolím si pochybovať o tom, ale zaváňa to konšpiráciou a to by nás už, alebo mňa teda Cameron dal zavrieť. Ďakujem za pozornosť. Ale si sám. Okay. Mňa zaujala teda tá informácia, títo vojaci a znásilnenie, o čom si hovoril. A ja som tam hovoril o tých transgender vojakoch, že ako by prebiehalo také znásilnenie. Takí nie sú v dome. Kto sa má v dome báť, rozumieš? Lebo prídu normálne, to človek vie, že znásilňujú sa. Žiaľ. Ale nie, v prípade Ukrajiny. Človek si nemôže byť istý už, keď prídu. Týko. Tam nie sú transgenderoví vojaci, tam sú klasicky, tradiční vojaci v tých prátoroch. Ale keby náhodou hovorím, ale keby náhodou, áno. Že sem to, lebo však už to tam prichádza. Že by sa rozšírilo ich kultúrne zázemie, aj transgenderové postavy, tak neviem, civilisti by to mali ešte náročnejšie. Museli by všetci... Mohli sme si ešte viac neistí. Všetci, no. Situáciou. No, tak to sú tie hodnoty, ktoré sa prinášajú. Obohacujeme sa. Tolerancie, či takýmto ako prejavom si myslím, že... No a druhá vec, čo ma zaujala, tak o ktorej som teda aj ja hovoril, musím povedať, je práve tá reč Davida Camerona, ktorý označil teda ľudí, ktorí majú iné zmýšľanie, ako nenásilných extrémistov. A tá jeho reč pred valným zhromaždením OSN, mimochodom, neviem, či si to sledoval, ale bolo tam pár ľudí, ani si tak pozerali mobily, čo práve prišlo. Počúvali ho pozorne? No neviem, asi to vtedy nepokladali za podstatné. Sú to perly ducha. Podobného pána, ktorý mal nejaké podobné zmýšľania, vtedy také šiky, aj zdvíhajúce ruky, pozorne počúvali a to, čo sa potom dialo, samozrejme, s tým vyradením tých opozičných alebo iných názorov, lebo toto mi to pripomína, že teda nebudeme perzekuovať len tých, ktorí sa podieľajú priame na terorizme, ale budeme prenasledovať aj tých, ktorí majú iné zmýšľanie, ako máme my, čo je definícia totalitného myslenia. Že tí napríklad rodičia, ktorí majú také uvažovanie a majú deti, v rámci juvenilnej justície odoberať im deti, pretože v akom prostredí môžu vyrastať, transgenderové. Keď sú rodičia takíto pochybovači a neveria čomukoľvek, čomu sa povie z vlády a z médií. Áno, čiže sú možnosti netušené. A tu na ich je dosť takýchto asi pochybovačov vrátane nás, tak by to mohlo vyzerať ako v tom moskovskom Kyjeve. No, tak pospíme. Takéhoto sveta sa nedožijeme. No dúfam aj ja, ale ja som teda v tomto veľký skeptik, lebo pokiaľ sú takéto myšlienky a tendencie už prenášané priamo na pôde OSN a je im venovaná pozornosť a sú v podstate oficiálnou doktrínou, ktorá sa presadzuje potom aj v médiách, tak obávam sa, že už nie je ďaleko od toho, aby sa vyvinuli. Lebo on totiž to hovoril o tom, že tie vlády jednotlivých krajín a Európskej únie musia pripraviť také legislatívne prostredie, ktoré zabezpečí, aby takíto ľudia jednoducho boli, tak povediac, mimo,
mimo tú diskusiu a mimo spoločnosť. Takže asi si vieme predstaviť, že ako to vyzerá. Nielen sa obávam, ale aj obávam sa. Obávam sa, lebo odtiaľ by mohol ísť ten tlak a uplatňovanie. No. Ako prvý odtiaľ. Stáť pevne na nohy obama nohama. Ja si myslím, že by sme mohli si dať teraz zase také niečo príjemné v podobe nášho hudobného hostia Adama Ponteho. Takže Adam, ja ťa pozývam na pódium. Mm-hmm.